Čaute ľudia, dnes som si tam nového videa. A dnes tu máme video s... Bude to video o... Bude to Fortniteová challenge. A... vlastne... budeme... No, one house only, bude to... do... Homera. Hovorím to dobre, ne? Bude to house iba Homera, ne? Tuším. OK. Ideme tu? A kam hej, tam sú borci. Dobre, mám tu borca. Hej, ja som Dobre, jeden ok. Ide na mňa hneď druhý. Tam. Ja idem sa naučiť, kamo. Pekne. Kamo, OK, huntinga, hej, nice. A počkaj, ja sa musím s tamto. Nice. OK. Kam aj teraz to padalo tak veľa ľudí, ne? Tu väčšinou nechodí veľa ľudí. Ty už si bol v tom strome? Nice. Si tu zoberiem aspoň slurpíky. Ja mám diabeku. GG, kam mám huntingu. Kam ty už si tam všetko vylútil? Kde? No tam. Kamo, hej, ja nemám nič na blízko, to je GG. A kamo, hej, čo keď zabijem borca na tom území? Tam nemôžeme brať. Hej, to je GG. Ale borci healy môžeme brať kedykoľvek a kdekoľvek. Ok. Tedy? He? Koľko dáme hier? Jedno? No, hej, asi ne. Sorry, kamo. Poď. Kamo, hej, tu Thunder Shotgun som si tak zobral. Kamo, sa ešte idem pozrieť, či tam je nejaká shotguna. Lebo takto to asi nebude hrať úplne. Ja nemám nič na bielku. Ja som na blízko. Nice, ale je tu taktikálka. Dobrá, ne? Nie. Zelená. Jedine, že by som ti dačo dal, kamo. Mám huntingu aj toto. Arko. Aj tu je Arko ešte. Ja si ho vezmem. Kamo, hej, ja zoberiem burger. Kamo, podľa mňa burger je, že najlepší heal. Ale celkovo v Fortnite. No tak čo je pre teba lepšie? Neviem. Ale hej, no. Epická taktikálka. OK. Som to tam nie? Hej, som dobre. Prvom strelby ide za mnou, alebo? Hej. Hej.
Práve tak teraz mám, že najhorší ľud. A šokhvezdy môžeme brať aj mimo domu? No všetko môžeme brať, ale nemôžeme proste zbrane. Jeden dostal? Dám smoky. Ja idem na blízko, ty chodь na ďalku. OK, ide. Ešte jeden tu bol, ne? No, ja. Či? Zombík. No, tak som videl. Kam aj tak tu, kam to tam to som si tak zobral. A tu je jeden. Kámo, tam je borec. On tam fajčí sa Kde zombíkmi. ten zombík? Pozor. A? Ja idem na blízko. Jeden ok. Pozor, chrbát. Dostal 100, kámo. Mám. Pekne. Mytická. Jo, skryj do krovia, aby ju nikto nenašiel. To máme mega OP. A GG. Kamo, ona je strašne OP, to je ona. To je Arko. Ale my už proste nemôžeme otvárať česku, je rada hľadať hádka. A tak môžeš ju utvoriť, vieš, keď ti padne healy. Keď ti padnú healy alebo shockwavy. Ale šokhvezdy môžeme, hej? Shockwavy môžeme. Okay. Ty vole, kámo, strelba. Jeden dostal? Nice. O, shockwavy. Chceš ich? Môžeš zobrať ty. Tak kámo, ja nemáme z toho vyhodiť. Moc. Neberem. To je zombík. Kámo, mne tu padá. Poď head, kámo. On sa tam je schované. Ale to takto musel privolať, takže... Keby ono v tom sú čestky, to je dobré, ale... OK, kámo, mystery box? Ale nemôžeš nič brať, vieš. Hej. Zbrane. Zbrane auto. Poď autom. Dobre, tu už nepadajú. Hej, kámo, tak tie zlaté, oni sú OP, kámo. To skočím, ne? Aha, tak neskočím. GG. Oh, nice. Ale nie, ja nechcem pasažier. Nice, díky. Kamo. Čo je? Však máš... Aha. Jaký ja som riadič. To je 11 ľudí. Keď dáme vínu, musíte dať live odber. A keď nedáva vím, tak musíte dať light odber. Ojojoj. Nie, kámo, ja ho nechcem. A aj tak nemôžeme zbraň. Poďme na typek, poďme na typka, poďme na typka. Poďme na typek. Oni sú dvaja. 72. A tu sú dva nocky na tri, povedz. OK. Zbrajú. Oni sú tam hore? Ja som ultra príliš. Kámo, ale on mi dal iné bomby. Máme jednoho materiálu. Jeden vec. Druhý. Odme sa ti.
Kamo, proste, oni mali kamo, že dve shotguny, ja neviem kamo. Ste borci mali, že dve shotguny kamo. Nemali healy? Hej kamo, fakt, že nemali healy. Dobre, aspoň, že mali naboje do huntingy. Treba si kúpiť boťaka. Nie. Kamo, jeden mám healy. Musím čas 2 metry, 2 bigit. Mám 2 bigit, ale bola. GG. Ale tam si dáme jeden bol, on 75 shieldu a bere, to je dosť. Bueno, je to dosť. No však hovorím, že to je dosť. Čo je tamto? Nemám kamo. To je tam. Kam to je? Nie, to podľa mňa privolá tú burku, je. To sú iba 3 týmy. Kamo, hej, to privolá tú burku, tam nechoď. To sú nejakí typci. To sú 2 homrovia. 3 homrovia. Kamo, nepozor, nie to nie, nie. Oni teraz budú agresívni. Ale sú slabí, dobre. Poď. A ty chápeš, že oni ti nič nedajú? Poď, oni sú iba otrávni. Aj vyničia ti naboje. Chrbát. Ale dobre, kamo, poď iba zdrhni. Ale sú rýchli. Dobre, môžeme. Sme clear. Clear, a GG. Kamo, poď, tu sú ďalší. A tu nie sú agresívni ešte. No, lebo si to nechaj strelil. Poď do zóny. Už iba 6 ľudí, to sú 3 týmy. Hej, 3 Takže týmy. každý, všetci dvoch. To nie je najlepšie. Kama, tak to nie je najlepšie, keď je v každých dvoch. Kama, ja som sa zľakol. A ja. Nie, ďalšia plata. Nie. Taký tam bol. Kamo, hej, tak my máme... Nevezam aký kamo. Chyba, že taký pán bol. Chyba, Nie. Nie, nikto. tam. Čo som porobil? Ja fakt, že to je. Do mňa strelal, tak som vedel. Aha, GG. Dead? Máš? Ale, kamo, pristávam ti, že kebyže točíme kamo, že only zlaté zbranie kamo, tak by to bolo lepšie. Jasné, áno, epická huntinga kamo. To je môj sen kamo, keď mám modrú. Čo tá hra prankuje? No. Kamo. Nie. 120 dostal. Aj sám? To je dvaja. Zbraj. Lebo nemáš ani jeden má, to je posledný, tým dva na druhý. Nie, ja som ho nokol. On mal 70. Nevadí. No tak nič. Tak, konec. No. Nevadí, ale tak musíte dať like a odber, takže čaute.